12. júna sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči už po šiesty raz stretli žiaci špeciálnych škôl záhorského regiónu na turnaj v minifutbale. Účastníkov privítala riaditeľka organizujúcej špeciálnej základnej školy Monika Majerská. Pozvánku na turnaj prijali 4 súťažné týmy. V úvodnom dueli domáci Holíčania podľahli súperovi zo spojenej školy Skalica 0-2 a spojená škola Senica vyhrala nad špeciálnou základnou školou Šaštín Stráže 6-4. V súboji porazených tímov si celkové tretie miesto vybojoval celok Holíča, ktorý zdolal družstvo Šaštína Stráže 6-1. Víťazom turnaja sa stali žiaci Senice, ktorí vo finálovom dueli porazili súpera zo Skalice 9-3. Riaditeľka organizátorskej školy na záverečnom vyhodnotení poďakovala hráčom za férovú hru a všetkým zúčastneným tímom odovzdala ocenenia.